Čo vás teraz baví najviac na príprave na majstrovstva? Jednoznačne tréningy. Tak neviem, no byť s partiou, byť s chalanmi, s ktorými nie sme počas celej sezóny, takže asi to a potom to trénovanie, ale tak skôr asi tie zápasy. Tak zoznamujeme sa, sme v podstate, začali sme druhý týždeň spolu, takže myslím, že chalani sa všetci poznáme z nejakých predĺžších reprezentačných akcií, ale predsa na tom mlade sa začíname spoznávať až teraz a ešte máme stále 4 týždne, aby sme to vyšpikovali čo najlepšie pred tými majstrovstvami, tak uvidíme. Dúfam, že tá spolupráca bude fungovať. A prezrate nám niečo na trenéra. Možno fanúšikovia veľa nevedia o trenérovi, niečo z kabíny. Tak ja neviem, čo by som nahne také vytiahol. Bol som možno na 3-4 akciách reprezentačných, takže ja si myslím, že je to vynikajúci tréner, má dobrý systém, vie, čo chce na tom mlade dokázať a myslím si, že všetci chalani majú aj rešpekt pred ním, takže myslím, že sme spokojní, ale nemám na ňo žiadnu takú perličku, možno Ivan. Perličku, nejakú perličku určite nemám, ale ako Jaro povedal, je to skvelý tréner, skvelý človek, je ku každému úprimný, otvorený a tým pádom si nejak prirodzene vybudoval aj rešpekt. Kto je v kabine najväčší zabávač z vás? Jaro Janus vyhráva jednoznačne. Je to, ako náhle príde do kabiny, už všetci vieme, čo sa stalo, takže Jaro Janus to vyhral. Súhlasíš? Tak trošku, možno má aj trochu pravdy, ale tak nájdu sa tam aj iní komedianti, takže stále, tak my si ako robíme srandu jeden z druhého, tak o zabavu si myslím, že je postarané v kabine. V kabine sú zakázané mobily, tablety, používate ich často? Iba keď sú z Orange, tak áno, vtedy sú dovolené, iné máme zakázané, áno. Je nejaký hráč vyslovene v úvodzovkách závislý od SMS-kovania alebo od nejakého tabletu, internetu? Ja mám závislého spoluhráča, konkrétne je to Juro Mikoš, ktorý aj so mnou na izbe a ten nespustí oči z tabletu alebo z telefónu. Tak ja osobne používam asi najviac telefón, keďže z neho volám, píšem správy, maily si pozerám, sociálne siete cez neho navštevujem, takže ešte mám aj Orange, tak som si tu ešte aj vybavil setup box nový, takže kopec dobrých správ dnes. Zdravíme všetkých fanúšikov na Facebooku Orange a držte nám palce na majstrovstvách.